Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš chodil po mestách a dedinách, kázal a hlásal evanjelium o Božom kráľovstve. A s ním 12 a niektoré ženy, ktoré uzdravil od zlých duchov a z chorôb. Mária, zvaná Magdalena, z ktorej vyšlo 7 zlých duchov. Jana, žena Herodesovho správcu Chúzu, Zuzana a mnohé iné, ktoré im vypomáhali zo svojich prostriedkov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Tak toto sme spievali a toto, tento verš z písma, že šťastní sú tí, ktorí paradoxne nie, že majú toho veľa, ale ktorí sú slobodní od všetkého, ktorí ich nič nezavezuje, akoby nič ich neviaže, ale že ich srdce je otvorené, nie sú priputaní, možno dneska by sa to mohli prirovnávať, v čomu sú priputaní mnohí ľudia dnes, či sú to deti už, kde ešte sú malinké, už im nedávame nejaké tie hrkalky do kočíka. Popri tom deti nepotrebujú hrkalky, ale potrebujú nejaké konkrétne osoby. Tak napríklad Agatka, malá, moje kresňatko, malé mesiac, ale keď je v maminom náručí alebo v otcovom, tak celkom pozerá len na mamu a na otca asi tak, že ako keby to bol nejaký výjav. Lebo to obdivuje, kontempluje tú maminu tvár, otcovú tvár a nepotrebuje nič. Potrebuje osobu, potrebuje kontakt, potrebuje aj fyzický kontakt a potrebuje vôbec kontakt očí všetkého a v tom obdivuje a v tom sa upokojí, v tom je kľudná, keď počuje srdce, ako bije mami, tak to je ten najkrajšia melódia, najkrajšia hudba. Tam si, ako hovorí jeden žalm, 133. alebo 9., neviem teraz presne, že ako neženiem sa za veľkými vecami ani za divmi pre mňa nedosiahnutelnými, lež ja som svoju dušu upokojil a utíšil. Ako nasýtené dieťa v matkinom náručí, tak je moja duša vo mne. Takže tento postoj slobody je to, čo prináša skutočné šťastie. A preto hovorí aj prvé čítanie Pavol Timotejovi, ako svojmu synovi duchovnému, tak mu dáva odkaz, že nerozprávaj a nehádaj sa s tými, čo sa škriepia o slova. A že ty sa usiluj o nábožnosť, o trpezlivosť, o lásku, o vieru. A že boj dobrý boj viery. Utekaj pred tým toho mamonou, ktorá sa snaží zviazať tvoje srdce, lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. A počuli sme, že cena za vykúpenie života je príliš vysoká. Že nikdy by nebolo stačilo, aby človek žil aj na veky. Že by zaplatil za tú cenu, ktorú aj je za jeho život. Takže je to aj dobrá správa. Tento svet sa pozerá na teba, že máš nejakú cenu. Možno podľa toho, či niečo produkuješ, alebo že možno ako vyzeráš, alebo ja neviem, že možno, ja neviem, podľa čoho, podľa bohatstva, alebo podľa nejakej, neviem, úspešnosti, alebo či si nejaký kráľovský syn, alebo neviem čo všetkého, ale Boh pozerá na teba, že ty máš cenu. Cenu, za ktorú on je ochotný dať všetko bohatstvo, všetko zlato, všetko striebro. Nie len drahé kamene, ale dať svoju krv, dať svoj život. Taký vzácny a cenný sme jeho očiam. Čiže moja cena, moju cenu, moju veľkosť, moju hodnotu pochádza zo vzťahu. Vzťahu toho, že Boh má vzťah ku mne ako ku svojemu synovi a svojej dcere. Z toho pochádza naša cena, naša hodnota. A preto to kráľovstvo, počuli sme v evanjeliu, ako pán uzdravil aj mnohé ženy, alebo mnohých uzdravoval a ohlasoval im evanjelium o kráľovstve, o tom, že akú veľkú máš cenu. Keby si vedel, akú veľkú máš cenu, tak by si plakal od šťastia, od radosti, že Boh sa na teba tak pozerá, že máš pre ňu takú hodnotu. A on nám ukazuje naozaj to, že šťastie je nie v tom, že si priputáš svoje srdce
Nič nedokáže naplniť tvoje srdce. Nikto. Len on sám. A toto je cesta. Toto je to, čo Boh urobil aj pre ženy, ktoré uzdravil, ktoré mali srdce pripútané k mnohým veciam. Či už Mária Magdalena, ako sme počuli, 7 zlých duchov, to je ako plnosť, plnosť zla. Čiže srdce bolo pripútané, hľadala lásku, ale na nesprávnych miestach. Hľadala ju možno u mužov, ale nenachádzala ju. Bola len využitá, zneužitá, odkopnutá, nepoznala svoju cenu. Keď sa vraví jeden kňaz, ktorý videl stopovať jednu ženu, tak jej zastavil, zobral ju k sebe, mladé dievča, mala asi okolo 18 rokov, a že odvezie, ale ona nechcela sa nikde odviesť. A ona mu začala ponúkať nejaké služby. A potom zistil, že má prostitútku, ktorú si zobral vlastne k sebe, mladé dievča. A jej vraví, vidíš túto pumpu? Že hej, no tak keby som ju ja kúpil, aby som ju predal potom, a chcel by som si ťa kúpiť, nemôžem. Čo? A že vidíš to mesto? Tam dole? Že hej, no keby som ho ja vlastnil celé a že by som ho predal a zobral tie peniaze, že si ťa chcem kúpiť, zaplatiť teda za to, tak nemôžem. Čo? A ona sa mu tam rozplakala. Nepoznala svoju cenu. Nepoznala cenu svojho života. Nevedela, ako sa Boh na ňu pozerá. Takže my sme pozvaní objaviť cenu svojho života, objaviť tú cenu spásy, objaviť to, čo Boh všetko za nás je ochotný dať, aby sme našli ten zmysel, našli šťastie. Tak znamená aj my, že sa potrebujeme skôr oslobodiť, zanechať veci a hľadať vzťahy, hľadať vzťah s ním. To je najživotodárnejšie. Ten ťa oživí a všetky ostatné vzťahy oživí a dá do správneho poriadku. Takže hľadajme ho aj my. Pán nám vraví, zveľbujem ťa, Oče, Pán neba i zem, že si zjavil maličkým tajomstvo Božieho kráľovstva. Keď sa cítiš maličký, tak Boh ti to práve zjavuje. Zjavuje ti svoje srdce. Zjavuje ti svoju, tvoju cenu. Nechaj, nech ti to ukáže. Nechaj, nech ti to odkrie. Nechaj sa ním obdarovať. Nechaj sa ním milovať. Amen.